Východoslovenská vodárenská spoločnosť je najväčším poskytovateľom vodárenských služieb na Slovensku. Denne zabezpečuje dodávku kvalitnej pitnej vody a stará sa o odvádzanie a čistenie odpadových vôd v celom východoslovenskom regióne. Za týmito službami sa však skrýva o mnoho viac. Každodenná ochrana prírody, vodných zdrojov aj verejného zdravia. Napriek moderným technológiám a dlhoročným skúsenostiam stojí VVS pred problémom, ktorý sa týka nás všetkých. Nesprávne nakladanie s odpadom vo verejnej kanalizácii. Mnohí ľudia si myslia, že čo prejde cez odtok, ako by prestal existovať. Pravda je však iná. Kanalizácia je určená len na odpadovú vodu z domácností, z WC, kúpeľne, práčky či kuchyne. Nie je to bezodná diera ani náhradná skládka, no napriek tomu sa do kanalizácie stále dostávajú hygienické potreby, vlhčené utierky, oleje a tuky, zvyšky jedál, stavebný odpad, chemikálie či dokonca predmety ako drôty alebo kúsky dreva. Tieto materiály spôsobujú zúženie potrubí, nánosy, upchávky a zápach. A keďže kanalizačná sieť je spoločná, následky dopadajú na každého z nás. Nevhodné látky v potrubí spôsobujú poruchy, komplikované výjazdy technikov a zvýšené náklady na údržbu. Ak ide o toxické látky alebo chemikálie, tie môžu poškodiť biologické procesy v čistiarniach a ohroziť kvalitu povrchových či podzemných vôd. VVS už dlhé roky investuje do modernizácie vodovodných a kanalizačných sietí a čistiarne odpadových vôd pracujú na najmodernejších procesoch. Ich úlohou je odstrániť nečistoty, znížiť organickú záťaž, obsah dusíka a fosforu či zlikvidovať nebezpečné mikroorganizmy. Výsledkom je čistá voda vracajúca sa späť do prírody. No ak sa do kanalizácie dostanú lieky, chemikálie alebo iné škodlivé látky, ohrozujú aj čistiarenský kal a celý čistiaci proces. Technológie pomáhajú, no nenahradia ľudskú zodpovednosť. Nezabúdajme, kanalizácia nie je smetisko. Je to citlivý systém, ktorý chráni naše životné prostredie. Východoslovenská vodárenská spoločnosť dlhodobo dokazuje, že je nielen prevádzkovateľom vodárenských služieb, ale aj partnerom v ochrane prírody. Investície, odborná starostlivosť a osveta tvoria pevný základ, no posledným článkom reťazca je vždy človek. Voda nie je samozrejmosť. Aby sme ju mohli využívať aj v budúcnosti, musíme k nej pristupovať zodpovedne, rovnako ako k prírode, ktorá je našim vzácnym dedičstvom a zároveň dedičstvom pre ďalšie generácie.